Ahojky, moje meno je Miroslava Mordelská a v dnešnom videu si dáme hit, v ktorom riadne precvičíte aj brucho. Cvik vykonávame 4 krát, 30 sekúnd. Pre viac videí mi prosím zanechajte komentár, like a odber. A opakujeme. Nezabudnite sa o cvičenie podeliť s priateľmi. Shooting star, got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. Tretia séria. Ja verím, že to zvládnete. Už len pár sekúnd to dáte, aj keby ste nechceli. Posledná séria, ale ešte nekončíme, práve naopak, ešte sa len zahrievame. Pauza, pripravíme sa na ďalší cvik. Ideme na zľahčenú verziu kľukov, ale nie úplne ľahkú. Pokiaľ nevládzete robiť upravené kľuky na videu, kľudne si pomôžte tak, že sa budete celú dobu opierať o kolená. Druhá séria. Nikdy sa vám nepodarí uniknúť pred svojim srdcom, preto je lepšie počúvať, čo vám chce povedať. Odpočinieme si.
Tretia séria. Čo skoro, keď bude všetko dobré, ohliadnete sa späť na to obdobie vášho života a budete šťastní, že ste sa nevzdali. Posledná séria. Oddychneme si a pripravíme sa na ďalší cvik. Poskok v podrepe. Nehovoríme o nejakom sluhovi, ale pozícii, do akej sa premiestníme z vysokého plenku. To zvládneš. Pokračujeme. Zapál si sviečky. Používaj pekné prestieranie. Obleč si tie úžasné šaty. Nenechaj si to na špeciálne príležitosti. Dnes je špeciálna príležitosť. Regina Brett. Tretia séria. Dýchame a ideme. Posledná séria. Pauza. Pripravíme sa na ďalší cvik.
Telo v ohni, ide ti to skvelé. Celé more vody nedokáže potopiť loď, ak sa nedostane do nej. Rovnako negativita sveta vás nemôže potopiť, ak jej nedovolíte dostať sa do vás. Bojí nás. Oddych. Milujem toto cvičenie, krásne precvičí celé telo. Posledná séria. Nemôžeme vyriešiť problémy rovnakým myslením, aké sme mali, keď sme ich vytvorili. Albert Einstein. Táto pauza je rovnako príprava na predposledný cvik. Ideme. 30 sekúnd. Druhá séria. Pravá ruka, ľavé koleno, makáme.
Toto je posledná séria, to už dáme. Každé svitanie prináša rovnakú príležitosť začať úplne nový život. Robin Sharma. Príprava na ďalší cvik? Skrasovačky, ideme na to. Druhá séria. Keď konečne necháte minulosť odísť, príde k vám niečo oveľa lepšie. Predposledná séria. Už to o chvíľku máme, ale ešte sa nevzdávame. Posledná séria. Rozhodne neprestávame. Toto už dokončíme. Gratulujem. Tento tréning ste zvládli. Vidíme sa na budúce. Zanechajte mi prosím komentár, like a odber. Ďakujem a majte sa krásne.